ženy. Áno, a čo mám povedať? Také, že poď. Odštartovaný neúspešne. Prosím, pozbuďte papradno ženy. Poďme! Takže mali sme úspešný štart. Pome, babi, pome. Košík sme zatočili, ale Bčka nemáme. Cčka, pardon. Pome, babi, pome. Do mašiny. Dávaj, zapájaj. Tak nič nevadí, babi. Už nebudeme dávať mikrofón žiadnym diváčkam, len takým pocestným, lebo potom takto dopadajú útoky. Hej, absolútne to dievčatá zbabrali, keď počuli ženský hlas. A vôbec ti nebuďte smutné, veď ono sa to nie vždy podarí a na začiatku vás trošku vystresoval ten štarter, takže môžeme pripísať vinu jemu, lebo ten pohyb tam bol ozaj minimálny, to si nemal vôbec odstreľovať. Každopádne nepodaril sa skoro žiaden spoj na tej ľavej strane, samozrejme chýbali nám Cčky, chýbali nám následne aj Bčky. No a tým pádom máme vykropenú celú trať. Ono to až tak dobre padne do tých šlapiek.